Počas uplynulého týždňa sa v UVP Technikom odovzdávali ocenenia pre študentov Technickej univerzity v Košiciach, ktorí v rámci súťaže Top študentská práca najviac oslovili porotu. Hodnotila sa najmä možnosť komerčného využitia výstupu, a to v kategóriách Industry, Healthcare a Smart City. Prítomní sa zhodli na tom, že úroveň prihlásených prác z roka na rok stúpa. Prepojenie akademickej pôdy s praxou hodnotia všetci ako mimoriadne prínosné. Deutsche Telekom je pre nás strategický partner, tak to je veľmi dôležité, pretože je to Deutsche Telekom. A si predstavte, že táto informácia sa preniesie do nemeckého sveta, kde treba povedať, že motorom a lídrom hospodárstva v Európe sú Nemci. A keď táto informácia letí, že Technická univerzita je dôležitá, že majú tam ľudí, že je s kým robiť, že majú inovatívne prvky, tak jednoducho to je určite obrovský informačný goodwill. Cez platformu takýchto výstupov a takýchto projektov sa pomaly dostávame do povedomia. Nemusíme sa hanbiť ani pred Európou, ani pred svetom. Sme jej súčasťou, čo sa týka výsledkov vedy a výskumu, ktoré boli dneska prezentované. Súťaž hodnotia pozitívne nielen zástupcovia akademickej pôdy, ale aj podnikateľského prostredia. So firstly, we have a long and successful collaboration with Technical University and we hope to continue for many more years. We support such kind of events because we need the output of highly qualified students. We want to foster innovation and we are very much interested in applied research. So projects we might make future products and commercialize. Yeah, my favorite one was the one from Dr. Branko Stefanovic, right? And I think it's a personal thing. I love it when information technology works together with healthcare for the benefit of human and basically to reduce pain and things like that. So that's why I got very excited about this project. Tretí ročník zaznamenal takmer 100% nárast počtu prihlásených prác. Odborná porota to teda mala náročné. Celkovo tak bol to vývoj a niečo také robiť, tak trvá nejaký čas. A potom, čo bolo také, tak trénoval som model a tam trebalo získať veľké množstvo údajov, lebo trénuje sa na veľké množstvo údajov, čiže to bolo také dosť veľké úskalie, že som musel chodiť po internete a zbierať obrovské množstvo dát, kde sú konferencie. A potom samozrejme som to musel značiť, čiže toto zabralo obrovské množstvo úsilie, lebo mal som stovky a stovky obrázkov, kde bolo aj 50 ľudí na konferencii a musel som každého jedného značiť detálne, že to mi zabralo mesiace. A hrdý som na ten model, lebo ten model dosial veľmi pekné výsledky. Alebo napríklad aj tie, čo sú dostupné, keď som dal na nejakú trénovaciu konferenciu, kde bol napríklad Barack Obama, bolo tam 200 ľudí, tak napríklad spočítalo iba 120 ľudí, malo problém, keď niekto bol prekrytý alebo bol nejak zle otočený alebo niečo. A môj spočítal takmer všetkých. Ohľadom tej skoliózy som sa dostal k tomu vlastne počas rešerše, ktorú som si robil, analýzy vlastne skoliotických pacientov na Slovensku. A tam som narazil na informáciu, že v období pred covidom za posledných 10 rokov od 2009 do 2019 sa ten počet detských pacientov so skoliózou viac ako zdvojnásobil. Čiže tá krivka neustále ide hore a to je podľa mňa veľmi dôležité riešiť, pretože tým spôsobom, ako sa také pomocky vyrábajú teraz, v budúcnosti už to nemusí byť dostatočné na ten dopyt, ktorý bude za pár rokov. Iný problém bol, že ja ako inžinier neviem správne napríklad korigovať chrbticu pacienta, čiže to stále trebalo konzultovať s nejakým lekárom a podobne, ale všetkým výskum a výsledky, ktoré sme mali, sme podrobne analyzovali a overovali. Budeme to ďalej ešte pokračovať, aj s tým pokračujeme vlastne s kolegom inžinierom Tomášom Breškovičom a jeho startupom Art3G Ortho 3D, čo je tu v Technikome. S ním teraz pracujeme na písaní užitkového vzoru. Pri práci v kategórii Industry boli veľmi nápomocní zamestnanci Technologického vývojového centra Škoda Auto Mladá Boleslav. Je to fakt ocenenie nielen doktoranda a jeho vedúceho, ale celej strojníckej fakulty a pracovníkov Škoda Auto. Tá práca bola v podstate šitá na to, že všade šetríme palivo, zvyšujeme dojazd elektromobilov. Všetko to bolo ťažké, pretože jednak musel doktorant zvládnuť nové výpočtové prostriedky, problematiku, lebo začalo sa s modelovaním, pripraviť výpočtový model, potom ho trebalo nasieťovať, spočítať a tak ďalej, takže boli všelijaké úskalia aj napätie, ale stále sa to dalo riešiť, že bolo s kým konzultovať, bolo sa na koho otočiť. Pracovníci Škoda Auto fakt, že poskytli všetku možnú podporu, aby to doviedli k úspešnému koncu a podarilo sa ušetriť jeden aerodynamický bod, čo je úspech. Tých študentov sa jednak starajú skvelú už akademici,
ale aj my ich sledujeme a staráme sa od nich, ponúkame im rôzne odborné stáže, takisto im ponúkame možnosť písať bakalársku diplomovú prácu a tým pádom sú tí študenti už predpripravení na to, aby mohli u nás pracovať na plný úväzok. Aktuálny ročník priniesol nielen narast počtu, ale najmä kvality prihlásených prác. V tomto ročníku sme evidovali viac ako 70 prác, keď v minulosti ten počet bol výrazne nižší, a rovnako aj kvalita tých prác je výrazne vyššia. KUL vytvára unikátne prepojenie medzi výskumom v rámci našej univerzity a regiónmi a samotným súkromným sektorom. Zatiaľ, čo doteraz sa do súťaže zapájali najmä študenti Technickej univerzity Košice, ambíciou je osloviť aj študentov iných univerzít. Tento projekt budeme ďalej v ňom pokračovať kvôli tomu, aby sa vlastne tento kraj, aj celá Technická univerzita a vlastne táto spolupráca s firmami zviditeľnila aj pre mladých ľudí a aby pochopili aj to, že vlastne je tu možnosť pracovať na zaujímavých veciach a nemusia odchádzať do zahraničia ani ďaleko. Budeme oslovovať Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika, aby sa zapojila a takisto aj ďalšie univerzity sa môžu zapojiť. Je to otvorená súťaž a budeme veľmi radi, ak prídu s nejakými prácami, ktoré sú vlastne prepojené s biznisom a majú potenciál v podstate stať sa produktom alebo byť používané vo firmách alebo v organizáciách ako niečo, čo im pomôže.